Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým divákom tu v divadle L plus S a takisto krásny dobrý večer aj všetkým divákom jednotky. Moji dnešní hostia chodia spolu približne takých, ak nie viac, odhadujem nejakých 40 rokov, dajme tomu. 40 rokov počúvame ich úžasné pesničky. Pri ich pesničkách sme balili baby, pri ich pesničkách sme stali na Stužkovej napríklad, pri ich pesničkách sme zaťahovali rolety, aby sme prešli od slov k činom. A ich pesničky púšťame teraz našim deťom. Dámy a páni, prichádzajú dvaja úžasní páni, Jožo Ráš a Jano Baláš. Dobrý večer, páni, ja som veľmi rád, že ste prijali moje pozvanie. Ja som tu na začiatku hovoril, že koľko ste už spolu? Odhadol som to tak približne, tých 40 rokov. Alebo menej, alebo viacej. Kto si to pamätá, nie? A jedno aj druhé. A jedno aj druhé. No ale aby sme menej začali... niekedy viac. Menej niekedy viac. Aby sme začali tak chronologicky, ako to u mňa býva zvykom. Samozrejme, prvá otázka taká obligátna, že kedy to vlastne celé začalo? Jozef, myslím, že ty s Vašom ste to nejak, nie? Ten elán dávali dokopy. Potom Janko sa tam nejak priplichtil. Myslím, že to bolo v niektorom roku vo štvrtok, ale kedy presne to už neviem, ale v takom 68. približne ano. Vašo Patero dával na Jelenej škole dohromady kapelu a mal kapelu. Jelenia škola? Áno, čo to znamená? No škola na Jelenej. Ako Jelenia ulica. Áno, ulica Jelenia. Ulica Jelenia, aby sme... A ja som chodil na Karpatsku, čo je vedľa, čo je dneska pomocná škola, ale to bola normálna. Česte veľa. A proste mali kapelu a pokúšali sa hrať, ale basgitaristu mali strašne slabého. Tak zaháňali nejakého nového, tak mňa zavolal Ďuro Farkáš, môj spolužiak, že či nechcem ísť tam hrať basgitaru. A ja som hral na gitaru, na klavíri, ale som povedal, že dobre, tak som to skúsil. A musel som kúpiť basgitaru od toho basgitaristu, ktorého vyhodili za 800 korún, čo som si požičal od otca. Takto radikálne to zobrali, že vyhodili ešte aj basu. A ešte aj basu som musel kúpiť, no. A tu som potom 3 roky splácal otcovi. No ale začal som sa učiť hrať na basu a spievať, lebo ja som v rozhlasovom orchestri spieval ako dieťa už dávno, takže... No a potom to začalo. Toto nevieme, tieto začiatky v rozhlasovom orchestri. Čo sa tam spievalo v rozhlase? To bol aký repertoár? No, také veselé pesničky. Pre spálenište. Pre spálenište, nie. Tam bol profesor Francisci, výborný zbormajster a mal nenormálne dobrý detský súbor. A tam som ja spieval, no. A tu si mal ako dieťa už taký hlas teda vysoký, taký tenorový a proste... Tak, alebo no, tak... mutoval si, keď bol tam nejaký prechod alebo rovno? Nie, od narodenia? Od narodenia mám dobrý hlas. A ten rozsah je ale famózny, nie? To je, koľko je to? Ve tri oktávy, aký je, aby sme teda povedali? No, cez tri oktávy. Cez tri oktávy, ale to není podstatné. Podstatné je srdce, musíš mať to srdce, keď spievať, vieš. Môžeš spievať na troch tónoch, ale musí to sedieť. Áno. Alebo spievaš na desiatich a nesedí to a nepomôže ti ani Pán Boh svatý. No, ani superstar. Ani superstar. No, tak to bolo také, čiže v tom detstve si sa stretol s tou muzikou, čiže bol ten spev, čiže bolo to také prirodzené, alebo aká bola tá stredná škola, to bolo nejaké gymnázium normálne, alebo... Teda už sme hovorili, že pomocná škola bola až potom, ale to bolo... Ne, základná škola bola, no a potom na strednej už sme vážne hrali, to už sme proste... sa škole moc nevenovali. A čiže boli nejaké také zo skupenia, a sme mali kapelu, ktorá cvičila každý deň a všetko. A na začiatku sme chceli hrať vlastnú muziku. No, tak sme cvičili vlastné pesničky. No a potom sme zahrali taký polokoncert a zistili sme, že to nejde. Že to nikto nezaujíma. Tak sme začali hrať komerciu, aby sme zarobili prachy. A to sme robili 10 alebo 12 rokov. A keď sme mali prachy a aparatúru, tak sme začali robiť znova vlastnú tvorbu a potom sme sa stali slávni. Ale to už bol Elan vlastne, to nebolo nejaké. Áno, to už bolo. Ale predtým boli nejaké také kapelky, nejaké zoskupenie, či rovno to začalo tým s tým Vašom? Ne, to bola stále jedna kapela. Áno, čo s tým Vašom? Len nemala meno. Áno. A získala ho až niekedy na strednej škole. A ako vlastne vznikol názov Elan? Kto to vymyslel? No tak, že sme išli vo vlaku s detským muzikálom Slniečko, čo bolo plno... Toto keď...
Jožo Ráš, keď rozpráva, išiel som vo vlaku s detským muzikálom Slniečko. Znie to tak zvláštne však. My sme tam boli ako rytmická kapela. No a tam bolo plno profikov, muzikantov, huslisti a tak. A jak sme tak sedeli vo vlaku a cestovali niekam, už neviem kam, a naraz jeden z tých muzikantov hovorí, že vy ste takí entuziasti, že vy by ste sa mali volať Elán, lebo my sme nemali názov. Uh-huh. A my že, dobre, a o tej sa voláme Elán. Takýto jednoduchý príbeh. Jako s tebou to ako bolo od detstva? Ty si sa venoval hudbe, alebo bolo to niečo úplne iné? No ja som chodil na husle na rozdiel od Ježa. Na husličky? Na husličky. Janko malý išiel na husličky. No, do ľudovej školy. Šibinkoval som s tým svačikom. No a potom, nejakom tom, niektorom 60. som zrazu tak z rádia počul takú zaujímavú zvuk. Čo to bolo? Beatles. Beatles. No. To som ešte netušil, lebo to, vieš, ako u nás sa to nepropagovalo, ale ja som to začul, my sme počúvali tu v Bratislave. Österreich. Aha, tak, čiže také protištátne počúvanie sa protištátne som to započul, priznávam sa. Áno. Tak no, vtedy my ako už na dvore tam u nás, ako túto náračku boli takí všelijakí, tí už tie, by som povedal, prehistorické kapely tam už vznikali a takto. Tak som sa začal učiť hrať na gitaru. Mm-hmm. No a trošku som potom tie husle, tak už len tak ledva som skončil tie, čo, tých 7 rokov, či koľko sa to chodí, ten základný model. Áno. No ale gitara bola hlavné, no a potom my sme chodili, mali sme šťastie, sme chodili do Besky cvičiť, to už dneska zase nestojí. Už to je zbúrané? A tam bola taká známa, taká skúšovňa, kde kdo, všelijaké známe kapely cvičili, no a keďže my sme boli ako z toho dvora. Ale to ty si ešte nebol s nimi, ty si mal také svoje nejaké, áno. Tak my sme, ja som vtedy založil takú skupinku Modus. Modus? No. No, vidíte, to ste vedeli? Nevedeli, no. Nie každý. Ja sa tvárim, že nič neviem, vieš, ja sa musím tak tváriť ako moderátor, aj keď veľa toho neviem, to je pravda. Tiež podobný spôsob bol taký, že sme zaňali bubeníka, ale sme nemali dobrého. No a Ľubo Stankovský, ako Sklíčko. Sklíčka! A? Sklíčka! On bol basgitarista. Ale bubeník potom. No ale potom sme si povedali, že nemáme no, bubeníka. No tak spievam, nie? Dobre spievam. No? No. Pekne. Sklíčka. Škoda, že si vtedy nebol. Vidíš to? Mohol si byť bubeníkom. Mohol si byť bubeníkom. Takže tento Stankovský. Tiež sme rozhodli s Katkou, že nebude hrať na basu, lebo že basistov je kopu. Áno. Tak začal hrať na bicie. Na bicie. No. A tá prvá zostáva, tá modusácka, no, to vlastne také, ty si ako zakladateľ priamo? Alebo, áno, no. Čiže kto tam vtedy? To aj ťažko už dneska si tých ľudí nebude poznať, niektorí už bohužiaľ tu nie sú. Ale z tých známych teda boli tam vlastne, ktorí potom pokračovali? No to asi po takých 2-3 mesiacoch, čo sme začali tak ako cvičiť. Áno. Tak prišiel za nami jeden kamarát, že počúvajte, mám takého chalentu, no, taký malý chalanisko, a že veľmi dobre, že s gitarou, a že veľmi dobre spieva aj po anglicky. Aj okuliare nosí. No. Takže doveď ho, ne? Tak dovedol, a že jak sa volá, že Meky. Na bolo. A bolo, Meky Šbírka. No ale. No a kedy si sa ty tuto s Jožkom a s Vašom dal dokopy? Ako to bolo? No ono to bolo takým pravzvláštnym spôsobom, keďže môj brat bol tiež jeden z tých zakladajúcich členov Elánu, takže Zdeno, ktorý teraz žije niekde v Austrálii. Tak to proti sebe stojíme. Ale ako čo sa týka ľudský, teda nie, zemegule, ako, myslím ako fyzicky. Áno, fyzicky. A alebo fyzikálne? Zemegulárne, správne. Teraz slovo moderné, zemegulárne. Veľmi, to si dobre vymyslel. Kde to je hovadina, no dobre, poďal. A skrátka, kapela sa u nás veľakrát zišla, lebo moja mama pekla dobre buchty. Tak sa došlo na buchty a kuli pikle, vieš. Aha. No takže ja som bol v podstate furt pri nich, a keďže my ako Modus sme už boli vtedy trošku slavnejší od nich. Hej? No tak oni ako kvázi, akože starší brat a tak ako. Áno, tak, áno. Bol, v podstate sme furt takto komunikovali, až kým sme sa neskomunikovali. Vy dvaja spolu? Nie, ako ja s kapelou. S kapelou. Myslím, že som začal hrať v Elane. Elán, áno. Ty si ako spomínaš na to obdobie, že ako ste ho vlastne odchytili? Tak on bol starší, bol profik a bol v tom showbiznise už niekto. A my sme ho obdivovali. A sme si požičiavali od neho mikrofón, jediný fungujúci, čo sme kedy mali. Alebo aparatúru. A tak ďalej. No a potom postupne nejak sa to tak zblížilo, že robíš pre talenty. Že on proste bol dobrý gitarista a my sme začínali profi kariéru a
sme mu povedali, že podstami hrať a on povedal, že dobre a bolo. A bolo. No. A to sa stalo vo Švédsku, človeče. Vo Švédsku? No. Čo ste robili vo Švédsku? Ja tak ja viem, že vy ste... Po švédsky. Áno, po švédsky, ale ja viem, že vy ste chodili v začiatkoch svojich vlastne hrávať. Do Švédska najčastejšie, do Švédska alebo aj niekde inde? Myslím, že Švédsko bolo také. Všeli inde po svete. Ale vo Švédsku sme mali dobré kšefty. To sú dve linky zase. Áno. Tak jedna linka Švédska, to keby sme sa vybrali. Myslím, ako ja som vtedy hrával síce vo Švédsku, ale nie s Elanom. Aha. Ja som ešte stále fur hral ako profi. Oni hrali ako študenti. S Vladom Hroncom ako profi kapela Barová a my ako cez prázdniny vždycky sme išli za brigádu. Niečo. Brigádu. Áno. Namiesto no, chladenia ako ladenia. Tam sme sa občas stretli vo Švédsku, lebo aha, teda proste Švédsko je malé. Asi tak. Tenkrát väčšie, ak bývalé Československo. No. No a tak proste tam sme to dali dohromady. Na to by ma zaujímalo v tom Švédsku, to muselo byť zaujímavé. Vlastne aj v tých časoch, nie? Však to tu nazúril socializmus, tak to bolo zaujímavé. Vy zvonku a tam si zahrať. Aké to bolo obdobie? Tak viem, že ste tam chodili... Pre mňa nenormálne ťažké. My ťažké? Sme tam zarábali na aparatúru a všetky prachy sme poslali do Ameriky, aby nám poslali nejaké nástroje. A nemali sme tam na jedlo a na alkohol ani na nič, takže sme veľmi zúfalo tam žili. Veľmi zúfalo a tam všetkého bol prebytok. Ano. Všetci sa mali strašne dobre. Len my sme sa večer museli 7 hodín usmievať a veselo hrať a pritom sme boli hladní, nasraní a chudobní. Vy ste sa tam stretli teda, nie? Aj ako ste hovorili, spolu či... No, sme sa no? Niekde na severe, to bol pri polárnom kruhu a sme sa tam kúpali v mori. Pri polárnom kruhu? No. Tam je krásne leto. Fakt? No, alebo jasne. Sme menili prevodovku za polárnym kruhom na 1203. No. No? No nestretni sa. No nestretni sa. My sme boli chudobní, tak sme kúpili dve staré 1203 a na tých sme išli do Švédska. 60-kou, 1600 kilometrov. Zúfalstvo. Každých 100 kilometrov černý od kolomáž, lebo furt sa to rozsypával a furt som to robil. A potom sa nám poslala prevodovka. Automechanik, áno, funkcia. Kapelný. Kapelník, automechanik. A za polárnym kruhom sme menili prevodovku na tej jednej, lebo sme jednu viezli preventívne zo sebou, lebo sme keby vedeli, náhodou, v čom ideme. Tak sme ju tam vymenili a došli sme naspäť na tých 1200. Pozadí ľadový medveď, pozeral čo. Tam soby. Soby. Soby, nevideli no, na ceste losy. Sedeli soby, losy ano. A ty si musel Highland. Dostať. A oni sedeli na ceste a kúkali na teba a ty za autom stal. A teraz on im to ukázal a teraz vymieňajú tie prevodovky. No. No? A koľko trvalo toto obdobie, to švédske, alebo teda to, že museli ste si zarábať na aparatúru? To bolo zo pár rokov, čo sme cez prázdniny išli do Švédska, čo bol zázrak, sme sa tam dostali, lebo my sme boli študenti. No. A nám povedali predtým na slov koncerte, že vy v živote nikam cestovať nebudete. Ale nakoniec sme predsa len vycestovali, nechápem, jak sa to podarilo. A tam sme zarobili prachy na aparatúru. A tie sme doniesli tú aparatúru a potom sme začali robiť vlastnú hudbu a odtedy sme slávni. Túto vetu ešte niekoľkokrát dnes večer zopakujeme. Vráťme sa na Slovensko zase. Kedy podľa vás začala taká tá najväčšia sláva, keď hovoríme o tej sláve, bola to s tou prvou lírou, alebo kedy je taký bol ten prelom, že teda ste si povedali, nie že povedali, ste zistili, že už ste slávni. Že celé Slovensko... Ja to poviem tak zvonku, spie... lebo ja som začal hrať tesne potom s Elanom, ale myslím si, že ten zlom prišiel na Líre, kde dostali cenu za aranžma, lebo inú sa im ešte neodvážili dať, tedy ako amatérom. A myslím, že to bolo v roku 79. Mm-hmm. A aká to bola pesnička? Tá báda. Bláznivé hry. No a to tie trvajú doteraz. No a potom v 80. už nám zobrali tri pesničky na Líru. No, z jednou sme vyhrali druhú cenu. Kaskader. A hneď nie? Potom sme sa vydali na šnúru. A to už chodili davy ľudí, to sme boli zrazu slavní, jak... Po Československu, samozrejme. Tak, áno, samozrejme. No, ako vyzerali tie prvé koncerty? Ste si to užívali, alebo ste tak kúkali, že pre Boha, čo sa to deje? Čo? Tak ono by... Povedz! No, mali sme už niečo odohraté, samozrejme, a či už takým alebo onakým spôsobom, že neboli sme prvýkrát na podiu, ani jeden, ani druhý. No, akože, predsa len to. Ale, samozrejme, že išlo o to, že sa išlo na to podium nie s prevzatým repertoárom, ale s vlastným.
No to je vždycky také, že zoberú, nezoberú, kúpia, nekúpia. A kúpili. Takže no tie a potom ešte jednu vec treba povedať, že sme hrali za 150 korún, káža, za koncert. Čo? Stovku sme dávali technikom, aby sa to dalo zrealizovať, takže sme hrali za 50 alebo 90 korún. Celá kapela? Nie, osobne. Nie, nie, osobne. No už som si zvlákol. 90 korún, čo sme prejedli a prepili a domov sme nič nedonesli. A takto to išlo roky. A sme hrali 250 koncertov ročne. No, krát 100 korún. Takže sme boli stále na ceste, stále v aute. No, stále prevodovky, furt. A aké si už nebola 1203, čo už bolo potom? To kamión už hádam nejaký, šo s tou aparatúrou, čo ste nakúpili za Švédsko, nie? Nie, kamión nie, ale... Nie? Avia. To bolo zase taká ďalšia perepuť, ako že by som povedal cez ten socializmus, že... Socializmu sa ono v podstate dalo všeličo, len ľudia si mysleli, že sa nedá nič. Mm-hmm. A my sme došli na svoj koncert. No najprv sme boli nejaký ich, čo mal nejaký Robúr a Aviu a neviem čo takéto tie one. A nakoniec sme zistili, že sa do toho aj nezmestíme. No tak, tak jeden chalanisko z Martina, že on má taký autobus, že si to prestáva, tak... Tak som došiel na svoj koncert a hovorím, budeme jazdiť s autobusom. To nejde. No, prečo? Že to nejde. No, dobre. Taký ten, vieš, ten paragraf o niektorých hovorí, že nie. Ja, že nesmie sa ísť s autobusom na koncert? Áno. Prečo? No, to, to sa bol pýta... paragraf. No, teraz, ale vtedy... No. Vtedy vieš, teraz sa tváriš mudro. Nie, ja som práve naopak, ja to vôbec nerozumiem. Vieš. No, vtedy, no, skratka, vtedy sa... si ešte mal krátke gate a ťahal hračku za sebou, vieš? Vtedy som sa ja len tak ťahal ešte, nie že hračku, vieš? Ty si bol na tej súťaže tých rýchlych lezňov, ne? Áno, vidím teraz. No a skratka, nenašli paragraf, ano? Tak sme zobrali autobus a jazdili sme autobusom. Potom sme zistili, že už ani to nestačí, takže kamión. No. Takže kamión, lebo dederoni chodili s kamiónmi, tak aj my sme chceli samozrejme konkurencia. Dederoni, viete, čo sú? Títo mladí nevedia, čo. Viete? Vy? Nevie, slečna, čo je dederon. No. DDR, to bola... Deutsche Demokratische Republik. Deutsche Demokratische Republik, východné Nemecko. Viete, čo je východné Nemecko? Ani to nevie. No nevadí, poďme ďalej. No, to je vôbec. No, nie, čo ne. No. A sa ešte prídu trabanty. A DDR sa ešte hovorilo potom, že tá skratka znamená, že denne dochádzajú rabovať. Áno. Pochodili také nájazdy kupujúcich. A naopak. To, čo tu nebolo, aj to kúpili ešte. Áno, a my naopak. A my naopak, tak zase. No a skratka, tak sme došli, že kamión, zase, to nejde, akože kamión. Hovorím, zase, nenašli, jazdili sme kamión. No a takto sme sa prebojovali. Prvý kamión v pop muzik slovenskej sme mali my. Ale tak to iný, no však to jasné. Však to si... Kto by o tom pochyboval? Ale aby som sa vrátil k tej gáži, to nebolo len tak, veď vtedy sa museli absolvovať také, že skúšky, prehrávky sa to volalo, a na základe toho sa zatriedilo do tried, že kto ako tak hrá, a podľa toho dostal tie peniaze, boli tabulky, nie? Tak, tak presne. No, kto povie o tomto, ako to vlastne, tam boli aj nejaké otázky, aj politické dokonca, či čo? No, tak politické boli, že ktorý môj strýko je predsedom okresného výboru strany a tak. To áno. Tí skúšajúci sa pýtali. Keby náhodou. Áno. No. A to bol, ale tieto politické, ale ako to vyzeralo, politické tie otázky mali jednak váhu 60% z bodovania, ale jednak mali úplnú váhu. Čiže tak, vy ste prišli ako hudobné, vynikajúci tak, muzikanti. No ste ty, sa alebo čo, ak si vedel hrať alebo spievať, to nebolo podstatné. Nie. Podstatné bolo, ak si sa vyznal v politike. To bolo, čiže to došli ste na tie prehrávky, tam bola nejaká komisia, tak bola nejaká povinná nejaká skladba. Niečo alebo zahrať, slišku. Niečo zahrať, akože vlastné. Áno. Potom... A potom otázky, odpovede, politika. A to bola celá skúška. Tak. A tam ale musel si buď to uspel, alebo si neúspel. A keď si neúspel, tak no, ale ono si nehral. Ako ste to absolvovali? To museli byť nejaké také, nie? Falše, že niekto to... Čo? Znamená, čo ste vedeli? To mi nehovorí, že ste vedeli tam nejaké robotnícke hnutie, alebo niečo. MRH, no. Hej? Tak sme vedeli, že sme študovali vysoké školy. No dobre, tak ale tento predmet to nebol veľmi obľúbený. No nebolo, ale musel si to spraviť, to proste... Tak jedného dňa áno, jedného dňa sa to človek musel naučiť tak vlastne obrobiť. Že ja som to robil. No. No, tá, čo nás to učila, Medzinárodné robotické hnutie, tak prvá cez revolúciu šla s takým veľkým transparentom. My chceme demokraciu. No. Tak, prvá bola. Tak.
A niektorí s tými transparentami lietajú stále. Doteraz ešte. Áno. No furt nevedia, že ešte už je pohno. Takže toto sa muselo urobiť na základe toho, akože... No tak ono no, to máme niekoľko chlap, takých paradoxov, že vaša ako absolvent Vysokej školy muzických umení u pána Mojzesa... No, tak to ako, už teda tiež musel absolvovať tieto skúšky, lebo ako... Či vienoty? Kde ho skúšali konzervatoristi, stredoškoláci sem tam, takže bolo to také zvláštne, no. No ale musel to absolvovať, ináč by nedostal takzvanú tú triedu nejakú a nemohol byť na pódium. Čo sa mne stalo? Ty si nedostal triedu? No to už bolo, keď sme boli, už neviem, asi druhý alebo tretí krát, alebo niekoľka týraz Zlatý Slavici a robili sme taký veľký program, do ktorého za socializmu Slovkoncert investoval nie malé peniaze. No boli nejaké prehrávky, keďže my sme niekde cvičili, alebo čo, tak sme tam, tak ja som tam nešiel, teda neviem, či oni išli, ale skrátka nešiel som tam. No a potom asi za týždeň došiel taký papier, že skrátka nezúčastnil som sa, že mi rušia akúkoľvek triedu, že nemôžem hrať. Som zobral papier, najšiel som za riaditeľom Slovkoncertu. Sme si aj týkali a všetko, hovorím, Laco, neviem, tie peniaze ste vyhodili, to nemôžem hrať. A bolo. Hneď som mal triedu. Áno. Vieš, ak fungovala politika? Tuším. Cez peniaze. Áno, no a to bola tá trieda, to bolo tých 150 korún, áno, že ty môžeš hrať za 150 korún. Tak boli tri triedy, bola 150, 240 a... Super solistická, veľmi exkluzívna bola 600, čo som na konci mal ja, 600 korún bruto, z čoho som mal 450 neto a z toho 300 som dával technikom, aby sa to dalo hrať. Mám. Na ten kamión, vieš. Ten takže kamión. To už som hral za 150 čistého vlastne, takže to už som žil jak král, lebo vtedy za 150 korún sa dalo celý deň stravovať, chlastať, všetko. Hm? No ale... Však preto zrušili korunu. Ale, ale domov som si za 10 rokov nedoniesol ani korunu. Ja som proste furt som si v aute a furt nič. No ale zase na druhej strane vinyl sa predával dobre, to sa nedalo skopírovať. Z toho boli nejaké peniaze, nie? Zas... To áno. Z toho boli peniaze, ale ako komu? Tak. Čo zase komu? Kde? Za svoj koncert vyšlo, či kde? Ja, svoj koncert, na to boli, oni mali tie komisie a všetko, a to bol zase zväz skladateľov bol, Iha. Ktorý riadil tieto veci a ty si síce zarobil peniaze, lebo si predal veľa. Pod koľko ste predali z jedného albumu najviac? Toto 650 tisíc. 650 tisíc? No, z jedného albumu. Detektívka. Viete, predstavíte sa, 650 tisíc albumov predali. Že to musela byť strašná kopa aj vlastne. To bolo strašné. Tých platní. Nie? No áno, to. No? A dokopy, to nevieme to číslo. Všetky albumy. Cez 3 milióny to je. Koľko? Cez 3 milióny to bude niekde. Tak to je... Celkovo. To je neskutočné číslo. No? Ale vtedy, keď sme predávali tieto čísla, tak som bol za Borisom Filanom, svojim kamarátom a hovorím, že... Počúvaš, že ja sa na to vykašľam, že nedá sa to takto robiť, že ja idem po ulici a ľudia so mňa strhajú šaty a robia mi zle, že ja nechcem byť populárny, nedá sa to vydržať. On hovorí, je to zle, ale horšie to bude, keď to už nebude. No je to furt. Tak je to chvála Bohu. Chvála Bohu, kde ideme klepať? Tá sláva obrovská prináša so sebou veľa fanúšikov. Väčšinou sú príjemní, ale sú aj takí, môžu byť, že nepríjemní. Aký máte s týmto skúsenosti? Veľmi významný výdych. Áno, tuto bol, tak ja zrejme... Ja nemám s tým dobré skúsenosti. Nie, ale nie tak tí, čo spievajú pod pódium, tí sú fajn, nie? To je super, však pre nich to robíme všetci. Áno, však pre nich to robíme. Jasné. Ja milujem ľudí, milujem to publikum, ktoré nás má rado a uznáva nás a rozumie nám, ale tie zážitky sú strašné. To ľudia nemajú absolútne mieru a cit a výchovu, že chovajú sa strašne. Vieš, že ja sedím v reštaurácii a naraz nado mnou zastane taký obor, opre sa o sebe, Ježiš, to je bomba, že sa stretávame, my si musíme vypiť a pluje mi do polievky a chytá ma za plecia.
kúkam na ňo. Celý šťastný fanúši. A nemôžem ho poslať do ryti púdko, lebo to by som bol ako zlý, že proste. Jasne. Takže musím tak slušne, že prepáčte, viete, ja tu toto. Ale on, nedá pokoj, on proste ťa chytí okolo pleza, a vážime, že vypiť, a čo. Ja nepijem, prepáčte, ja berem antibiotika. A čo, jaké hýka, čo tu vypravo? Potýkajme si. Takto sa ľudia chovajú. A nemajú v sebe ten cít, že ja by som si to v živote nedovolil voči nikomu takto sa chovať. A voči mne to barzdo proste barzde aplikuje a ja nemám prachy na bodyguarda, aby proste... Rozumieš? Takže ja som vystavený proste beznadene takémuto útoku. No a preto to nemám rád. No. Keby sa dala robiť populárna hudba bez popularity, tak by som to tak chcel robiť. A to by nebolo o nás, ne? No, ale ja mám, vieš, ja mám... Aj kapely, ktoré to tak robia. Áno, bez popularity. No. A sú šťastní, takí sú šťastní, že nemajú popularitu. No ale nie, no tak je to, to ja dám za pravdu, mne sa napríklad stáva také, že na mňa sú ľudia agresívni, že nerobím srandy stále. Ja sa s niekým stretnem, no, s nejakým fanúšikom. Dobrý deň, ďakujem. Čo si odutý? Čo nerobíš srandy, nie? To sú také, a to je ťažko vysvetliť. Čo to? No, a to je ťažko vysvetliť potom, že vieš, že od rána do večera, že nerobíš srandy. Musíme samozrejme spomenúť vašich spolupracovníkov, však bez tých by to tiež asi nebolo také. Tak napríklad, ja neviem, Boris Filan, textár, nie len on písal texty, ale myslím prevažnú väčšinu. No. Naozaj vynikajúcich a nádherných textov. Takže s Borisom, aké máte zážitky? Alebo aká bola tá spolupráca? Ja si myslím, že Boris je hlavne taký, by som povedal, brat Jožov, ako oni boli taká dvojička. A ja som s Borisom, aj sú tedy samozrejme, kým sme živí, ak to je v tej našej pesničke. Tak. A ja s Borisom mám tiež výborné skúsenosti, ja mám tiež s ním veľa dobrých pesniček urobených. Ja si myslím, že je to človek, ktorý ako rozpráva najkrajšie obrázky. Nikto lepšie obrázky nevie. Tak vy ste taký kamaráti, nie? Veľký. My sme nenormálne spolu spojení, ale je to ťažké s Borisom, lebo on je nenormálna individualita. On proste... On ide životom jak ľadoborec, on proste všetko búra a ide svoju cestu a mu sa nedá protiviť. On proste, on keď mu povieš nie, tak on ťa rozpučí. A on proste ťa zašlapne. On si to ani nevšimne totižto. Chápeš, lebo on je veľký, silný, múdry. Aj fyzicky, aj psychicky teda. A proste jemu vzdorovať je veľmi ťažké. Takže s ním je to zložitý vzťah. Ale je to môj najlepší kamarát. Ďalšieho, ktorého musíme spomenúť, je Vašo, samozrejme. Toho sme síce tak okrajovo na začiatku spomenuli ako zakladajúceho člena. Čo by sme tak o Vašovi mohli povedať? Vašo je nenormálne schopný chlap a dosť podceňovaný. Ľudia vôbec nevedia, čo je on zač. Že on je nenormálny profik. Ne, on je proste nenormálny chlap. A okrem iného, keď pijeme, tak on je posledný, kto odchádza. My a to je novinka. My sme tí marketingoví. Marketing? A Vašo je naozaj. Výkonný. Áno, on je výkonný. Vašo vždy ráno končí, každý žúr končí, Vašo proste. Posledný zatvára dvere, ak sa hovorí. On je nenormálny proste chlapík a nevidno to na ňom. Nevidno. Proste všetci ho majú za takého nenapadného solidiaka, ale on pozor, on je... Ale a bolo obdobie vlastne, keď sa rozhodol, že aj pôjde svojou vlastnou cestou? Áno, to bolo. To v 85. odišiel z kapely, že mu to bolo moc, čo hráme a že mal malo priestoru na platniach. Ale potom sa vrátil, lebo my sme mali publikum. Áno. Ja by som to upresnil, že my sme mali
také, že 15. výročie, tak sme si povedali so ženom, že pozveme všetkých, čo bola kedy hrali v Elane, že sa spraví taký koncert a každý nech hrá, čo chce, a ako skrátka sa urobí taký. No tak Vašo došiel, sadol si na klavír a do dneska neodišiel. Tak. Takže... Dlhý žúr. No to už trvá 13 rokov. No a keby sme spomenuli nejaké koncerty, nejaké zážitky, ktoré sa stali, že na mne spadlo pódium raz úplne celé. Nejaká rampa celá svetelná. Áno, to sa stalo. To bolo, keď sme začínali po odchode Vaša s novou kapelou, nové turné, poprvýkrát v Košiciach na Amfiku koncert. A firma, čo nám mala dodať scénu, to nestihla a povedali, že to postavia až na koncert. A na koncert to postavili. A jak to postavili, tak to drblo celé na zem a rozdobalo sa to. Katastrofa. Úplne zúfalstvo, ešte to zranilo takého malého chlapca, ktorého som viezol do nemocnice. A my v tých troskách sme potom hrali koncert pre 15 ľudí. Len tak nasvietený bariak, takými zbytkami svetiel. A tak, jak sa dalo. Day after. Ale šťastie, že nikoho to nezabil, lebo to sa zrutili obrovské tonové také, železa, hrozné. Také hrubé lešenárske trubky to robili, to robili nejaké divadelné dielne, to robili. To bolo strašné, to sa zrutilo s takým rachotom, že to... Ktorý koncert bol taký pre vás? Ja neviem, či sa to dá povedať vôbec. Taký, na, ja neviem, v Carnegie Hall ste hrali napríklad. To musel byť tiež taký zaujímavý zážitok. Carnegie Hall je, no, to je určitá atmosféra, ktorá sa dá ťažko opísať. Sme tam prišli do tej šatne a tam taká... Fotky? Od Bernsteina až, neviem, pobytos. No a to bola taká tá VIP šatne, kde bol len Vašo, Joža a ja. Zkrátka, tak to malo tak... A teraz tam bol ten klavír, no tak sme si každý na ni šáhli, však aj oni si na ňo šáhli. Takže odtedy si neumývame ruky. Ale nie. No zkrátka, to bola dobrá atmosféra, no a bolo to také prazvláštne, lebo my keď sme tam prišli ako na skúšku a tak, ako tak... Tá Carnegie Hall, to je, by som povedal, taký sám štát v štáte. To je, oni sa cítia, akože to je naozaj naj... Svetostánok. Svetostánok. Tak sa k nám správali dosť takým vysokým dešpektom, akože... Že čo to prišlo, hej? Došlo nejaký oni motáci z východu. Áno. A po koncerte boli v páse, takže sme si vyrovnali stavy. Čiže ten koncert bol... Áno. Úspešný, veľmi? Koncert bol nenormálny, to bolo proste, tí ľudia začali robiť všetko, čo tam bolo zakázané, skakať po sedadlách a šali. Ja viem, že tam sa nesmie nejak veľmi, áno, že tancovať, alebo niečo. To bola najväčšia sranda, že oni tam tedy... To Carnegie zamestnáva asi 400 zamestnancov. A skratka tam je, tá zmluva je si takto tučná, to nesmieš, pod takým, taký... Nesmieš si tam ani deci vody doniesť, ani nič, všetko si musíš od nich kúpiť. A trikrát drahšie ako vedľa. My sme napríklad aparatúra, sme chceli aparatúru, no tak, že my si dovezeme, nie, my vám zabezpečíme. Čo to bude stať? No keď mi to spočítať, to bolo trikrát drahšie, ako keby nám to tam zvedlo z hudobného obchodu postavili. Ale museli sme to od nich zobrať. No oni majú také levely a keď sme mali skúšku, tak sme chceli, že tam sme zistili, že ešte jeden ten monitor na odposluchy by sme potrebovali, tak oni, že plus 20 000 dolárov. Čo, jeden odposluch? Áno, za jeden to, odposluch. Že prestupujeme určitú hranicu, tak to je odtiaľ poťaľ je 20 000 dolárov zase. No tak sme museli takto riešiť tieto veci. No ale to sme všetko prežili a... No ale ten koncert taký bol, povedz. A mixážny pult, no? Napríklad, z neho len 2/3 sme mohli používať. Tretina bola mŕtva, vypnutá, nesmela sa dotknúť. To už bol zase ďalší level. To bol ďalší level, no takto, my sme vedeli, že aký tam bude pult. Áno. Tak sme si tu zohnali, ako taký pult, presne sme si ho naprogramovali, zobrali sme si, vieš, tú kartu, disketu. Šikovný. No to, o to nie je, že šikovný. Nesmelo. No ale oni tako, že to nesmieme urobiť. Tak sme spali, že aha, letí vtáčik. A bolo to tam samozrejme, lebo to sa muselo ako... Čudovali, že v Carnegie Hall vtáčik. Áno, tak... Pozerali, v živote tak sme to tam naladovali, sme to tam. Jak v nejakom špionážnom filme a nahrali sme, takže bolo celkom dobre to dopadlo potom. Ale máme vynikajúceho zvukára, Lacio Demčaka, ktorý naozaj je špičkový, takže tento zvládol proste. No ale ten koncert bol taký teda, že ľudia vyskočili z tých stoličiek... A skratka tam nesmeli stať, nesmeli fotografovať a neviem čo, a toto skratka pod prísnymi zákazmi, no a
z chvíľu to tak ako 4 pesničky to ešte tak utlmili a potom už aj tí zamestnanci, všetci, ako tí, čo mali na starosti, ako by sa to nedialo, tak hopsali a tancovali, vykašľali sa na to. A po koncerte všetci chceli s nami piť a kamaratica a všetko, tí blbci, čo z nás predtým ani nepoznali, ani nechceli s nami nič mať. No ale to už my sme zývali, sme pánali, vidíte čo. No tak to je úžasné. No a keď sme o tej hudbe porozprávali, ja viem, že to je taká otázka, ale je taká srdcovka vaša nejaká v tej vašej tvorbe, že toto je úžasný text môj, ktorý, alebo... Lebo viem, že keď napríklad hociaký spevák alebo kapela príde, tak každý chce nejakú hitovku od nich a im to už ide na nervy, samozrejme, že stále tú pesničku hrať. Ako je to u vás? Voda je taká pesnička, čo neznášam a všetci to stále chcú. Ja som z toho zúfal. Jednak voda ako taká, to je také, že... No, ne, to no, presne, no. No. To? Celý problém je Celý problém je v tom. Ale je to taká pesnička, ktorá... Ne, ale... Ja som ju od začiatku neznašal. A proste furt to musíme hrať, lebo všetci, áno, to konci, ale prosím vás tú vodu potom na konci, dobre, vodu. No. Ja šalejem a kapela furt to chce skúšať, aby ma trestali, že... A keď máme skúšku, tak si zahráme, že? Tak áno, vyskúšame si tú vodu, myslíme si, áno. No. Na záver by som sa chcel opýtať na budúcnosť. Aké sú plány? Ako ďalej? Čo s ďalším CD-čkom? Nie je to problém, alebo nie je? Robíme na ňom. Už asi 8 rokov. 8 rokov. Už sme dve zahodili do koša, ale je to stále ťažšie urobiť CD-čko, lebo my už máme 25 mnohokrát platinových platní za sebou a hladka je strašne vysoko a celá branža čaká veľmi netrpezlivo na to, kedy už urobíme niečo zlé, začo nás dodrbu a roztrhajú. To sa tešia všetci, to určite. My sme už príliš úspešní a to sa neodpúšťa. Áno. Takže my musíme veľmi opatrne pracovať. A poctivo. No a my vám určite všetci, čo sme tu, držíme palce, aby to vyšlo, aby to CD-čko bolo také, aby sme si to zase všetci spievali. Jožo Ráš, Jano Baláš. Dámy a páni, prichádza náš tretí host, je to Jaroslav Linka. Dobrý večer. Nech sa páči. Náš tretí host je veľmi zaujímavý. Samozrejme musíme povedať, prečo sa tu ocitol. Má k týmto dvom vzťah, ale to musíte povedať vy vlastne, že aký je to vzťah. Najprv by som vás teda predstavil. Vy ste bývalý, môžeme to povedať, bývalý boxer. No, boxer. Však juniorský majster Československa. Československa aj Slovenska, hej. Aj Česká, aj Slovenska? Čo je dokopy Československa? To bolo zvlášť? Zvlášť boli Slovenska, fakt? Zvlášť boli oni. Nemuseli ste vyhrať Slovensko, aby ste mohli vyhrať republiku. A čiže obidvo bolo treba absolvovať? Áno. A to bolo v juniorke a v juniorke. Mužoch? Tam som dvakrát druhý skončil. Dvakrát druhý? No, proste. S kým ste prehrali? Natrafil s nejakým Čechom? No, Čechom, presne tak. Aj na mňa sa našla palica. No? Aby sme teda povedali, aký je vzťah k týmto dvom pánom váš? Čo vás spája? Kamarátstvo. Áno? Som roky trénoval Vera box. Box? No jasné. A prečo? Lebo kontakt je lepší ako karate, čo som robil 7 rokov predtým, že to bolo dobré, ale bez kontaktu. A kontakt je predsa len niečo iné. Má to niečo do seba. No. Ale to ako v rámci športu, hej? Športu, že samozrejme. Že tento šport robiť. Nie, že ono, že ste sa chystali, že sa chystal na niekoho. Aj? Na medveďa. Boli. Boli typy, ktoré teda pre istotu? Ťažký život námorníka na suchu, vieš, ako to je. Takže tam ste sa spoznali prvýkrát. Hej, tam sme sa spoznali. A bol talentovaný? Trošku mi to nabúralo tréningy, lebo sme mali ligu a... Proste som mal plnú telocvičňu a nemohol som ich vyhodiť, lebo to bolo vojsko a samý generál, samý podplukovník a to ešte dceru si doviedol, aby videli, že Ráš chodí na tréningy. No. K ním do kasárny. No tak ani povedať som im nemohol, že nech vypadnú, alebo nech odídu.
No ale tak ja som bol prekvapený z neho. Sice hovoril, že robil niečo karate, ale videl som chudého, hovorím. Ináč, môj prvý, oný, keď som počúval Elán a to jeho vystupovanie, hovorím, no to je frajírek. To je frajírek. Ale ostal som prekvapený, a milo prekvapený. No a tak chlapci tiež. Tak pochváľme ho, povedzme niečo, aby sme ten obrázok vytvorili. Že to je niečo mäkké, niečo proste, ktoré... Boli také tréningy, že povedal, hej, zajtra mám koncert, takže na hlavu nie. Len nedohľadne. No, áno, presne tak to bolo. No a... Ale čo sa týkalo tréningu, ja som bol žasnutý, prekvapený a boli tam chlapci, čo boli reprezentanti, a... Takže keby sa tomu venoval, aj by dosiahol nejaké výsledky? Samozrejme, kým sa to naučil, bralo sa na ňo ohľad. Ale snaď po takom 10. tréningu už ne. Už normálny starý... Ale odchádzal koľkokrát aj s krvavou perou, takže... Hej. A no, po, no, po troch kolách s mladým sparing partnerom som išiel grcať, vieš to. Pozor. Tak áno, to viete. To je naozaj, ten box je ťažký, to nevyzerá. No. Ale je to ťažké. Ale bol talentovaný? Ako boxer teda? Aj, no určite, hej, že bol. Ja si myslím, ten, kto sa chce naučiť, on sa chcel naučiť. Takže tam ten talent treba, ale zase kto chce, ten sa naučí všetko. Čiže dá sa zamakať na tom. Áno, niekto proste musí makať na sebe. A to je jeho prípad. A potom, takže... ako sa vyvíjal ten vzťah? Potom sa už tak blížili teda kamaráti. To nie som boxer, lebo ja som talentovaný, ale nechce sa mi. A nechce sa ti. No a korunu všetkému dalo. Keď sa na tréning pritrafil Čaba, nie? A vtedy letela tá pesnička Čaba, vyhadzovač. No, oni boli kamarádi a tá pesnička ich trošku roztomotrila. A Čaba ako bývalý boxer. Výborný boxer. Ja, jemu sa to nepáčilo, tá pesnička? Ale páčilo. Ale predsa len musel mať nejaké výhrady. Ale ja, hral divadlo. Formu. No a najlepšie, tak... Keď sa dozvedeli tam, že Čaba je na tréningu a Jožo je na tréningu, no tak už som mal po tréningu. No ale aby sme sa vrátili k tomu vzťahu, vy ste napríklad aj v nejakých klipoch hrávali, nie? Alebo v, áno, v ich však? Klipoch. Áno. Niečo podobné. Čo tam bola? Aká postava? Ako ste sa tam stvárňovali? No, presne postava toho boxera. Áno. To bol ktorý klip? Už neviem, človek. Neviem. Tak tých pesničiek bolo. Bolo ich viacej, ale my už máme toľko tých pesničiek. Ešte to musí. A ešte ich bude. Nie? Určite. Bodaj by bolo. A keby sme ešte spomenuli nejaký, na záver, nejaký zážitok taký zaujímavý s nimi, možno s celou kapelou, z nejakého koncertu, alebo ste boli možno kde na výlete spolu. No, Jožovi ja známe, že proste trval na dochvíľnosti, všetci na skúške vtedy a vtedy. A sme išli do Ostravy, No, samozrejme, kolóna aut, ja robím šoféra, plná čiara, a Čačer nechcel, že? Tak hovorím, vieš čo, kašlem na to, nič nejde v protismere. Ideme, ponáhľame sa, aby sme to stihli. Tak som to šikol, rovno policajti. Koľko? Hodinu a pol nás držalo. Ale žena... Policajtka, hej? Áno. A keď už mi to išlo na nervy, že ona ani nechcela autogram, ona nechcela plagát, ona nechcela CD-čko, ona nechcela nič. Tak som proste... Ne, tam bol taký mladý policajt, ten bol celý, my sme dvaja boli, ten bol celý bez seba, že dostala autogram s plagátom. A hovorí jej, že pustme ho, diť se. A ona povie, ne. Ja som jej len tak povedal, hovorím to, celá dedina sa bude odbavovať asi na tomto, že ste ráža pokutovala, že? Áno. No a už to bolo, zavolala na nás posily. Posily? No a prišli sme asi o 3 hodiny neskôr. No, katastrofa. Čo, vás sme odviezli niekam normálne? Ne, tam strbali, katastrofa, proste. Vieš, 9 z 10 policajtov ťa pustí. Áno. Ale ten jeden, ten ti dozrá to za všetkých, to proste, to tak je. Musí sa tých 9. Spravodlivosť musí byť. No a keby sme tak na záver zhrnuli takéto obdobie s nimi, bolo to pekné a je vlastne, vy ste stále v kontakte. Ja som furt v kontakte s nimi, áno. Furt sa kamaráte, ale najradšej s ním chodím do kina.
Do kina? Prečo? Lebo si polsky dobre. Čo? Prečo? Že dneska si nechrápal, poď už ideme domov. Jaroslav Linka. Milí diváci, na záver samozrejme, ako vždy zaznie pekná pesnička, no tak samozrejme, ako by to bolo, keby nám skupina Ela nezaspievala. Čo to bude? Bude to z toho pripravovaného CDčka? Z pripravovaného CDčka, nová pesnička, ktorá sa volá Rocker Hotel. Rocker Hotel. Text Boris, Boris Filan. Boris Filan, hudba. Vašo Padedlo. Tak, poďme na to. Všetko sme rozbili, ľahko sa lúčime, ľahko si zvykáme. Sme v každom hoteli, jak ruka v rukave. Všade nás poznajú, s každým si tykáme. Panák na večeru a aj ráno ku káve. Jano Baláš, Jaroslav Linka.
Ďakujem.